Jsme rádi, že můžeme být v takomto super kolektíve, v takom krásnom počasí a můžeme vám predviesť nějaké tie hlasy voľne žijúcej sféry. Takisto ako my ľudia, aj tie zvieratá v lese sa rozprávajú medzi sebou určitými hlasmi. Tá rujná srna začne na toho srnca pískať. Teraz vám predvedieme hlas volajúceho srnčiatka. Je taký pískavý, jemný hlas. Hlas mačiaka, to je taký dospievajúci diviak, ktorý vlastne ide niekde na pole a praví svojim kamarátom, ostatným diviakom, že poď, máme vhodnú potravu, poď sa ku nám najesť. To je hlas kľudnej kačice. Ale začne rapot. Ja vám zaručím jelenia, ktorý má jeleň. A vy, hľadajúceho, snažíte sa nájsť nejakú tú partnerku. Tak tu by som to mal asi jednoduché lesť. Dal mi prúby, veľký potlesk za to, že príšte. Páša. A vidíte, takto je to aj v prírode.